z toho mne vyšlo a je taký výsledok z tejto debaty, že jednotka brankár chytáva proti tým akože slabším mustvám a toho druhého, tú dvojku brankára zväčša obetujú, normálne ho obetujú proti tým silnejším, aby si to teda vyžral. Je to tak? Tak áno, asi je to taký nejaký možno pohľad fanúšika, ale keď si zoberieme, aká náročná je rola toho brankára, hej, mústve máte, 12 útočníkov, 6, 7, 8 obráncov a tá konkurencia na tom brankárskom posti, že môže chytať len jeden, je veľmi náročná. A pri týchto turnajoch sa to naozaj možno niekedy takto stáva, že tú dvojku hodia proti ťažkému superovi a na uži si to a, a ukáže, ukáž, že chceš byť jednotka, tak... nemášte nemáš čo pokaziť, hey, dostaneme 6, hey, no. nič sa <laughs> Ale to isté je v podstate aj v sezóne, hej, keď si zoberieme, že tá dvojka chytá menej zápasov a keď ho dajú chytať tak očakávajú od neho dobrý výkon, hej? Však si tam sedel 2-3 týždne, si si užíval a teraz sa ukáž, takže je to naozaj náročný post. Ale tak v NHL je to skvelé, ako sa hovorí, najlepšie, najlepšie miesto v aréne, lebo sedíte priamo pre veľa, veľa, veľa hráčov, užívate si atmosféru, v letadle pá páte stejky, suši, takže bol, bol to skvelý život. A dokonca v Ranger si pamätám, že som sedel aj hneď vedľa som mal fanúšika, ktorý mi núkal pivo, alebo bol tam policaj, ktorý sa pýtal, že či sa chcem s ním rozprávať, alebo nie. Ak som povedal, že je to pre mňa OK, že mi to nevadí, tak sme sa normálne v Madison Square Garden, to takto tuším, už te teraz zmenili. Z Z sme fanušik, sa normálne vedľa mňa sedel, že tá striedačka nebola uzatvorená. Sedel vedľa mňa a fanúšik dal mi popcorn, pivo a <laughs>